Tretia kapitola. Verím v Ducha Svetého. Po 683. Nik nemôže povedať, Ježiš je Pán, iba ak v Duchu Svetom. Boh poslal do našich srdc Ducha svojho Syna a on volá Abba, Otče. Toto poznanie viery je možné len v Duchu Svetom. Aby sme boli v spoločenstve s Kristom, musí sa nás najprv dotknúť Duch Svätý. On nás predchádza a zbudzuje v nás vieru. Naším krstom, prvou sviatosťou viery, sa nám život, ktorý má svoj prameň v Otcovi a darúva sa nám v Synovi, vnútorne a osobne udeľuje skrze Ducha Svätého v cirkvi. Citácia. Krst nám udeľuje milosť nového narodenia v Bohu Otcovi skrze jeho Syna v Duchu Svätom. Lebo tí, čo majú v sebe Božieho Ducha, sú vedení k slovu, čiže k Synovi. Syn ich však predstavuje Otcovi a Otec im dáva neporušiteľnosť. Teda bez Ducha nie je možné vidieť Božieho Syna a bez Syna sa nik nemôže priblížiť k Otcovi, lebo poznanie Otca je Syn a poznanie Božieho Syna sa uskutočňuje skrze Ducha Svätého. Koniec citácie. Po 684. Duch Svätý je svojou milosťou prvý pri prebúdzaní našej viery a pri udeľovaní nového života, ktorý spočíva v poznaní Otca a toho, ktorého Otec poslal, Ježiša Krista. Je však posledný pri zjavení osôb Najsvätejšej Trojice. Svätý Gregor Nazianský, teológ, vysvetľuje tento postup pedagógiou Božej zhovievavosti. Citácia. Starý zákon ohlasoval Otca jasne, Syna menej jasne, nový zákon nám však ukazuje jasne Syna, kým božstvo Ducha naznačil akosi nejasne. Teraz však sám Duch prebýva s nami a dáva sa nám poznať jasnejšie. Nebolo totiž bez nebezpečenstva otvorene hlásať Syna, kým sa ešte nevyznávalo božstvo Otca, ani nám pridávať Ducha Svätého, akoby ťažšie bremeno, ak sa smie tak povedať, kým sa ešte nepripúšťalo božstvo Syna. Len postupným napredovaním a vzrastaním od jasnosti k jasnosti svetlo Trojice zažiarilo jasne. Koniec citácie. Po 685. Veriť v Ducha Svätého znamená teda vyznávať, že Duch Svätý je jedna z osôb Najsvätejšej Trojice, jednej podstaty s Otcom a Synom a že jemu sa spolu s Otcom a Synom vzdáva poklona a sláva. Preto sa o božskom tajomstve Ducha Svätého hovorilo v trojičnej teológii. Tu sa teda bude uvažovať o Duchu Svätom iba v Božej ekonomii, čiže v Božom poriadku spásy. Po 686. Duch Svätý pôsobí spolu s Otcom a Synom od začiatku až do završenia plánu našej spásy. Ale až v posledných časoch, ktoré sa začali vykupiteľským vtelením Syna, je zjavený a daný, poznaný a prijatý ako osoba. A tak tento Boží plán, završený v Kristovi, prvorodenom a hlave nového stvorenia, mohol skrze zoslaného Ducha Svätého nadobudnúť konkrétnu podobu v ľudstve, a to ako cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a večný život. 8. článok. Verím v Ducha Svätého. Po 687. Čo je v Bohu, nepozná nik,
iba Boží duch. 1. list Korintianom 2.11. Teda duch, ktorý zjavuje Boha, dáva nám poznať Krista, jeho živé slovo, ale o sebe samom nehovorí nič. Ten, ktorý hovoril skrze prorokov, dáva nám počuť Otcovo slovo, ale jeho samého nepočujeme. Poznávame ho iba v pôsobení, ktorým nám zjavuje slovo a pohýna nás, aby sme toto slovo prijali vierou. Duch pravdy, ktorý nám odhaľuje Krista, nehovorí sám zo seba. Takáto výlučne božská skrytosť vysvetľuje, prečo ho svet nemôže prijať, lebo ho nevidí ani nepozná. Jánovo evanjelium 14.17. Kým tí, čo veria v Krista, ho poznajú, lebo ostáva s nimi. Po 688. Cirkev, živé spoločenstvo vo viere apoštolov, ktorú odovzdáva ďalej, je miestom, kde poznávame Ducha Svätého. V písmach, ktoré inšpiroval, v tradícii, ktorej stále aktuálnymi svedkami sú cirkevní otcovia, v učiteľskom úrade cirkvi, ktorý sprevádza svojou pomocou, vo sviatostnej liturgii prostredníctvom jej slov a symbolov, ktorými nás Duch Svätý uvádza do spoločenstva s Kristom. V modlitbe, v ktorej sa prihovára za nás, v charizmách a službách, ktorými sa buduje cirkev, v prejavoch apoštolského a misionárskeho života, vo svedectve svätých, ktorom prejavuje svoju svetosť a pokračuje v diele spásy. Rímska 1. Spoločné poslanie Syna a Ducha. Po 689. Ten, ktorého Otec poslal do našich srdc, Ducha svojho Syna, je skutočne Boh. Je jednej podstaty s Otcom a Synom a je od nich neoddeliteľný, tak vo vnútornom živote Trojice, ako aj vo svojom dare lásky svetu. Ale keď sa viera cirkvi klania Najsvätejšej Trojici, ktorá dáva život, je jednej podstaty a je nedeliteľná, vyznáva aj rozdielnosť osôb. Keď Otec posiela svoje slovo, posiela vždy aj svojho Ducha. Je to spoločné poslanie, v ktorom sú Syn a Duch rozdielní, ale neoddeliteľní. Zaiste, zjavuje sa Kristus viditeľný obraz neviditeľného Boha, ale zjavuje ho Duch Svätý. Po 690. Ježiš je Kristus pomazaný, lebo Duch je jeho pomazaním a všetko, čo sa deje počnúc vtelením, vychádza z tejto plnosti. Keď je napokon Kristus oslávený, môže aj on od Otca poslať Ducha tým, čo v neho veria. Dáva im svoju slávu, čiže Ducha Svätého, ktorý ho oslavuje. Spoločné poslanie sa bude teraz rozvíjať v deťoch, ktoré adoptoval Otec v tajomnom tele svojho Syna. Poslaním Ducha adoptívneho synovstva bude zjednocovať ich s Kristom a dávať im žiť v ňom. Poznámka. Pomazanie však znamená, že medzi Synom a Duchom nie je nijaká vzdialenosť. Veď ako ani rozum, ani zmysly nepoznajú nič sprostredkujúceho medzi kožou tela a pomazaním olejom, také bezprostredné je aj spojenie Syna s Duchom Svätým, takže ten, kto chce vierou dosiahnuť Krista, musí najprv prísť do styku s olejom, veď nie je údom ten, kto nemá Ducha Svätého. Preto vyznanie, že Syn je Pán, zo strany tých, čo pomazanie prijímajú, sa deje v Duchu Svätom,
lebo Duch Svätý zovšadiaľ vychádza v ústrety tým, čo sa približujú s vierou. Rímska 2. Meno, pomenovania a symboly Ducha Svätého. Vlastné meno Ducha Svätého po 691. Duch Svätý, také je vlastné meno toho, ktorému sa klaniame a ktorého oslavujeme s Otcom a Synom. Cirkev toto meno prijala od Pána a vyznáva ho pri krste svojich nových detí. Poznámka. Výrazom duch sa prekladá hebrejské slovo ruach, ktoré podľa svojho pôvodného významu znamená dých, vzduch, vietor. Ježiš používa práve vnímateľný obraz vetra, aby Nikodémovi naznačil transcendentnú nadzmyslovú novosť toho, ktorý je osobne dýchom Boha, Božím duchom. Na druhej strane duch a svätý sú Božie atribúty vlastnosti spoločné všetkým trom božským osobám, ale spojením týchto dvoch výrazov označuje písmo, liturgia a teologická reč nevýslovnú osobu Ducha Svätého s vylúčením akejkoľvek možnej zámeny s inými prípadmi použitia výrazov duch a svätý. Koniec poznámky. Pomenovania Ducha Svätého po 692. Keď Ježiš zvestuje a sľubuje príchod Ducha Svätého, volá ho Parakletos, doslovne ten, ktorý je privolaný. Grécke slovo parakletos sa zvyčajne prekladá ako tešiteľ alebo zástanca, pričom prvým tešiteľom, zástancom je Ježiš. Sám Pán Ježiš nazýva Ducha Svätého Duch pravdy. Janovo Evanjelium 16.13. Po 693. Okrem jeho vlastného mena, ktoré sa najviac používa v skutkoch apoštolov a v novozákonných listoch, nachádzame u svätého Pavla aj pomenovania prisľúbený duch, duch adoptívneho synovstva, Kristov duch, Pánov duch, 2. list Korintianom 3.17, Boží duch, Rimanom 8.9.14 a u svätého Petra duch slávy, 1. list 4.14. Symboly Ducha Svätého po 694. Voda. Symbolika vody naznačuje pôsobenie Ducha Svätého pri krste, pretože sa voda po vzývaní Ducha Svätého stáva účinným sviatostným znakom nového narodenia, podobne ako sa náš prenatálny vývin, ktorý predchádzal naše prvé narodenie, uskutočnil vo vode, tak aj krstná voda v skutočnosti znamená, že naše narodenie pre Boží život dostávame v Duchu Svätom. Ale ako sme v jednom duchu pokrstení, tak sme aj napojený jedným duchom, 1. list Korintianom 12.13. Duch je teda aj osobne živou vodou, ktorá vychádza z ukrižovaného Krista ako zo svojho prameňa a v nás prúdi do večného života. Po 695. Pomazanie. Symbolika pomazania olejom naznačuje aj Ducha Svätého, takže sa pomazanie stalo jeho synonymom. Pri uvádzaní do kresťanského života je pomazanie sviatostným znakom birmovania, ktoré sa vo východných cirkvách volá jednoducho kryzmácia, to je pomazanie kryzmou. Ale aby sa pochopil celý jeho význam, treba sa vrátiť k prvému pomazaniu, ktoré vykonal Duch Svätý, k pomazaniu Ježiša. Kristus alebo Mesiáš z hebrejského Mašiach znamená pomazaný Božím duchom. V starej zmluve boli viacerí pánovi
pomazaný, osobitne kráľ Dávid, ale Ježiš je Boží pomazaný jedinečným spôsobom. Ľudská prirodzenosť, ktorú syn berie na seba, je úplne pomazaná Duchom Svätým. Ježiša ustanovil Duch Svätý za Krista. Panna Mária ho počne z Ducha Svätého, ktorý ho prostredníctvom anjela zvestuje ako Krista pri jeho narodení a Simeona pobáda, aby šiel do chrámu vidieť Pánovho Mesiáša. Duch Svätý naplňa Krista a jeho sila vychádza z Krista, keď uzdravuje a lieči. A napokon Duch Svätý kriesi Ježiša z mŕtvych. A tak Ježiš, plne ustanovený za Krista Mesiáša, vo svojej ľudskej prirodzenosti, ktorá zvíťazila nad smrťou, hojne vylieva Ducha Svätého, až kým Svätý vo svojom spojení s ľudskou prirodzenosťou Božieho Syna nevytvoria toho dokonalého muža, ktorý uskutoční Kristovú plnosť úplného Krista, totum Christum, podľa vyjadrenia svätého Augustína. Po 696. Oheň. Kým voda znamená narodenie a plodnosť života udeleného v Duchu Svetom, oheň je symbolom pretvárajúcej sily pôsobenia Ducha Svetého. Prorok Eliáš, ktorý povstal ako oheň a ktorého slovo blčalo ohňom sťa fakľa, svojou modlitbou privolal oheň z neba na obetu na vrchu Karmel ako predobraz ohňa Ducha Svätého, ktorý pretvára to, čoho sa dotkne. Ján Krstiteľ, ktorý ide pred Pánom s Eliášovým duchom a mocou, Lukášovo evanjelium 1.17, zvestuje Krista ako toho, ktorý bude krstiť Duchom Svätým a ohňom, Lukášovo evanjelium 3.16. Duchom, o ktorom Ježiš povie: oheň som prišiel vrhnúť na zem a čo chcem, len aby už splanul, Lukášovo evanjelium 12.49. V podobe ohnivých jazykov spočine Duch Svätý v turičné ráno na učeníkoch a naplní ich sebou. Duchovná tradícia zachová tento symbol ohňa ako jeden z najvýraznejších symbolov pôsobenia Ducha Svätého. Ducha neuhášajte. 1. list Solunčanom 5.19. Po 697. Oblak a svetlo. Tieto dva symboly sú v zjaveniach Ducha Svätého neoddeliteľné. Už pri teofániách, Božích zjaveniach, starého zákona raz temný, inokedy žiarivý oblak zjavuje živého Boha a Spasiteľa, zahaľujúc transcendentnú povahu jeho slávy. Mojžišovi na vrchu Sinaj, v stánku stretnutia a počas putovania na púšti a Šalamúnovi pri posviacke chrámu. Tieto predobrazy spĺňa Kristus v Duchu Svetom. Duch Svätý zostupuje na Pannu Máriu a zatieňuje ju, aby počala a porodila Ježiša. Na vrchu premenenia Duch Svätý prichádza v oblaku, ktorý zahaľuje Ježiša, Mojžiša a Eliáša, Petra, Jakuba a Jána, a z oblaku zaznel hlas: toto je môj vyvolený syn, počúvajte ho. Lukášovo evanjelium 9:34-35. A napokon ten istý oblak vzal učeníkom spred očí Ježiša v deň na nebo vstúpenia a zjaví ho ako syna človeka v jeho sláve v deň jeho príchodu. Po 698. Pečať
je symbol blízky symbolu pomazania, veď Kristus je ten, ktorého označil Boh svojou pečaťou. Jánovo Evanjelium 6.27. A v ňom Otec aj nás označil svojou pečaťou. 2. list Korintianom 1.22. Pretože obraz pečate označuje nezmazateľný účinok pomazania Duchom Svätým vo sviatostiach krstu, birmovania a posvetného stavu, bol použitý v niektorých teologických tradíciách na vyjadrenie nezmazateľného znaku, vtlačeného týmito tromi sviatostiami, ktoré sa nemôžu opakovať. Po 699. Ruka. Ježiš vkladaním rúk uzdravoval chorých a žehnal deti. Apoštoli budú robiť to isté v jeho mene. Ba viac. Apoštoli vkladaním rúk udeľujú Ducha Svätého. List Hebrejom zaraďuje vkladanie rúk do počtu základných článkov svojho učenia. Cirkev zachovala tento znak všemocného vyliatia Ducha Svätého vo svojich sviatostných epiklézach. Po 700. Prst. Ježiš vyháňa Božím prstom zlých duchov. Lukášovo evanjelium 11.20. Ak bol Boží zákon napísaný Božím prstom, Exodus 31.18, na kamenných tabuliach, Kristov list, zverený starostlivosti apoštolov, je napísaný Duchom živého Boha, nie na kamenných tabuliach, ale na živých tabuliach srdca, 2. list Korintianom 3.3. Hymnus Veni Creator Spiritus vzýva Ducha Svätého ako prst Božej pravice. Po 701. Holubica. Na konci potopy, ktorej symbolika sa týka krstu, sa holubica, ktorú vypustil Noé, vracia s čerstvou olivovou vratolesťou v zobáku, ktorá znamená, že zem je znova obývateľná. Keď Ježiš vystupuje po svojom krste z vody, zostupuje na neho Duch Svätý v podobe holubice a zostáva nad ním. Duch zostupuje do očisteného srdca pokrstených a spočíva v ňom. V niektorých kostoloch sa Najsvätejšia Eucharistia uchováva v kovovej schránke v podobe holubice zavesenej nad oltárom. Symbol holubice na označenie Ducha Svätého je v kresťanskej ikonografii tradičný. Rímska 3. Duch a Božie slovo v čase prisľúbení. Po 702. Od začiatku až po plnosť času zostáva spoločné poslanie slova a Otcovho ducha skryté, ale stále pôsobí. Medzi tým Boží duch pripravuje čas Mesiáša a obaja, hoci ešte nie sú plne zjavení, sú už prisľúbení, aby ich ľudia očakávali a prijali, keď sa zjavia. Preto keď cirkev číta starý zákon, skúma, čo nám duch, ktorý hovoril skrze prorokov, chce povedať o Ježišovi Kristovi. Poznámka. Slovom proroci tu viera cirkvi rozumie všetkých tých, ktorých Duch Svätý inšpiroval pri živom ohlasovaní a pri písaní svätých kníh tak starého, ako aj nového zákona. Židovská tradícia rozlišuje zákon prvých 5 kníh alebo Pentateuch, prorokov, naše tzv. Historické a prorocké knihy a spisy, najmä poučné knihy a žalmy. Kapitola pri stvorení. Po 703. Božie slovo a Boží dých sú na začiatku jestvovania a života každého stvorenia. Citácia. Duchu Svätému prináleží vládnuť, posvecovať a oživovať stvorenie, lebo on je Boh jednej podstaty s Otcom a slovom.
Jemu patrí moc nad životom, lebo ako Boh zachováva stvorenie v Otcovi skrze Syna. Po 704. Človeka utvoril Boh vlastnými rukami, čiže Synom a Duchom Svätým, a na stvárnenom tele vyobrazil svoju podobu, aby aj to, čo je viditeľné, malo na sebe Božiu podobu. Kapitola Duch prisľúbenia po 705. Človek znetvorený hriechom a smrťou ostáva na Boží obraz, na obraz Syna, ale chýba mu Božia sláva, Rimanom 3.23. Je pozbavený Božej podoby. Prisľúbením, ktoré dostal Abraham, sa začína ekonomia spásy. Na jej konci sám Syn vezme na seba obraz a obnoví ho v jeho podobe s Otcom tým, že mu vráti slávu Ducha Oživovateľa. Po 706. Proti všetkej ľudskej nádeji Boh Abrahámovi sľubuje potomstvo ako ovocie viery a moci Ducha Svätého. V ňom budú požehnané všetky národy zeme. Týmto potomstvom bude Kristus, v ktorom vyliatie Ducha Svätého zhromaždí v jedno rozptýlené Božie deti. Jánovo evanjelium 11.52. Keď sa Boh zavezuje prísahou, zavezuje sa už darovať svojho milovaného Syna, ako aj prisľúbeného Ducha Svätého na vykúpenie tých, ktorých si získal. List Efezanom 1.13-14. Kapitola. V teofániach a v zákone. Po 707. Teofánie, zjavenia Boha, osvetľujú cestu prisľúbenia od patriarchov po Mojžiša a od Jozueho až po videnia, ktorými sa začína poslanie veľkých prorokov. Kresťanská tradícia vždy uznávala, že v týchto teofániach sa dávalo vidieť a počuť Božie slovo, zjavené a súčasne zatienené v oblaku Ducha Svätého. Po 708. Táto Božia pedagógia, čiže výchova, sa prijavuje najmä v dare zákona. Zákon bol daný ako vychovávateľ, aby viedol ľud ku Kristovi. Ale neschopnosť zákona spasiť človeka, pozbaveného Božej podoby, a hlbšie poznanie hriechu, ktoré poskytuje zákon, vzbudzujú túžbu po Duchu Svetom, svedčia o tom vzdychy žalmov. Kapitola v kráľovstve a vo vyhnanstve. Po 709. Zákon, znamenie prisľúbenia a zmluvy, mal riadiť srdce a ustanovizne národa, ktorý sa zrodil z Abrahámovej viery. Ak teraz budete poslúchať môj hlas a ak zachováte moju zmluvu, tak mi budete kráľovským kňazstvom a svätým národom. Exodus 19:5-6. Ale po Dávidovi Izrael podľahol pokušeniu stať sa kráľovstvom ako iné národy. Kráľovstvo, ktoré bolo predmetom prisľúbenia daného Dávidovi, bude však dielom Ducha Svätého, bude patriť chudobným podľa ducha. Po 710. Zanedbávanie zákona a nevernosť zmluve vedú k smrti. Prichádza vyhnanstvo, ktoré je zdanlivým zmareným prisľúbení, no v skutočnosti je to tajomná vernosť Boha Spasiteľa a začiatok prisľúbenej obnovy, ale podľa ducha. Bolo potrebné, aby Boží ľud pretrpel túto očistu. Vyhnanstvo už vnáša do Božieho plánu tieň kríža a zvyšok chudobných, ktorý sa z vyhnanstva vráti, je jedným z najpriezračnejších predobrazov cirkvi. Kapitola Očakávanie Mesiáša a jeho ducha. Po 711. Hľa, ja robím niečo nové, Izaiáš 43.19. Začínajú sa črtať dve prorocké línie. Jedna sa zameriava na očakávanie Mesiáša, druhá na zvestovanie nového ducha. Zbiehajú sa v malom zvyšku,
v ľude chudobných, ktorý v nádeji očakáva potechu Izraela a vykúpenie Jeruzalema. Lukášovo evanjelium, 2. kapitola 25-38. Už sme videli, ako sa na Ježišovi splnili proroctvá, ktoré sa na neho vzťahovali. Tu sa obmedzíme na tie, v ktorých zretelnejšie vidno vzťah medzi Mesiášom a jeho duchom. Po 712. charakteristické črty očakávaného Mesiáša sa začínajú objavovať v knihe o Emanuelovi, keď Izajáš videl jeho Kristovú slávu, Jánovo evanjelium 12:41 a najmä Izajáš 11:1-2. Citácia: z pňa Jesseho vypučí ratolesť a z jeho koreňov výhonov vykvitne a spočinie na ňom duch pánov, duch múdrosti a rozumu, duch rady a sily, duch poznania a boha bojnosti. Konec citácie. Po 713. Mesiašové črty sú zjavené najmä v spevoch o služobníkovi. Tieto spevy ohlasujú zmysel Ježišovho umučenia a ukazujú tak spôsob, akým vyleje Ducha Svätého, aby oživil mnohých, nie zvonka, ale tak, že príjme našu prirodzenosť sluhu, Filipanom 2:7. Tým, že berie na seba našu smrť, môže nám udeľovať svojho vlastného ducha života. Po 714. Preto Kristus začína ohlasovať dobrú zvesť tým, že vzťahuje na seba túto stať z Izaiáša, Lukášovo evanjelium 4:18-19. Citácia: Pánov duch je nado mnou, lebo ma pomazal, aby som hlásal evanjelium chudobným, poslal ma oznámiť zajatým, že budú prepustení, a slepým, že budú vidieť, utláčaných prepustiť na slobodu a ohlásiť pánov milostivý rok. Konec citácie. Po 715. prorocké texty priamo sa týkajúce zoslania Ducha Svätého sú prorocké výroky, v ktorých Boh hovorí k srdcu svojho ľudu rečou prisľúbenia, ktorá je podfarbená láskou a vernosťou. Svätý Peter na turičné ráno vyhlási, že sa tieto proroctvá splnili. Podľa týchto prisľúbení pánov duch obnoví v posledných časoch srdcia ľudí tým, že do nich vpíše nový zákon, zhromaždí a zmierí rozptýlené a rozdelené národy, pretvorí prvé stvorenie a Boh tam bude prebývať s ľuďmi v pokoji. Po 716. ľud chudobných, čiže ponížených a tichých, ktorí sú celkom odovzdaní do tajomných plánov svojho Boha, tých, čo očakávajú spravodlivosť nie od ľudí, ale od Mesiáša, je nakoniec veľkým skrytým dielom Ducha Svätého v čase prisľúbení na pripravenie Kristovho príchodu. Hodnota ich srdca, očisteného a osvieteného duchom, je opísaná v žalmoch. V týchto chudobných duch pripravuje pánovi ochotný ľud. Lukášovo evanjelium 1:17. 4. kapitola. Kristov duch v plnosti času. Kapitola. Ján, predchodca, prorok a krstiteľ. Po 717. Bol človek, ktorého poslal Boh, volal sa Ján. Janovo evanjelium 1:6. Jána už v matkinom lone naplní Duch Svätý. Lukášovo evanjelium 1:15. Skrze samého Krista, ktorého Panna Mária krátko predtým počala z Ducha Svätého, tak Márinou návštevou u Alžbety Boh navštívil svoj ľud. Lukášovo evanjelium 1:68. Po 718. Ján je Eliáš, ktorý má prísť. Prebýva v ňom oheň ducha a pobáda ho ísť pred pánom, ktorý prichádza.
ako predchodca. V Jánovi, predchodcovi, Duch Svätý dokončuje pripravovať Pánovi ochotný ľud. Lukášovo evanjelium 1.17. Po 719. Ján je viac ako prorok. Lukášovo evanjelium 7.26. V ňom Duch Svätý končí hovoriť skrze prorokov. Ján uzaviera cyklus prorokov, ktorý sa začal Eliášom. Zvestuje, že poteka Izraela je blízko, je hlasom prichádzajúceho tešiteľa. Prichádza ako svedok vydať svedectvo o svetle. Jánovo evanjelium 1.7. Ako to bude robiť Duch pravdy? Takto Duch pred Jánovými očami splňa to, čo hľadali a skúmali proroci a na čo túžia hľadieť anieli. Na koho uvidíš zostupovať ducha a spočinúť na ňom, to je ten, čo krstí Duchom Svätým. A ja som ho videl a vydávam svedectvo, že toto je Boží syn. Hľa, Boží baránok. Jánovo evanjelium 1.33-46. Po 720. Nakoniec Duch Svätý začína s Jánom Krstiteľom v predobraze to, čo uskutoční s Kristom a v Kristovi, navrátenie Božej podoby človekovi. Jánov krst bol krstom na pokánie, krst vodou a duchom bude novým narodením. Kapitola Zdravás, milosti plná. Po 721. Mária, presvätá Božia Matka, vždy Panna, je veľ dielom poslania Syna a Ducha v plnosti času. Prvý raz v pláne spásy Otec nachádza príbytok, pretože ho pripravil jeho Duch, v ktorom môže jeho Syn a jeho Duch prebývať medzi ľuďmi. V tomto zmysle tradícia cirkvi často vzťahuje na Máriu tie najkrajšie texty o múdrosti. Liturgia ospevuje Máriu a predstavuje ju ako stolicu múdrosti. V nej sa začínajú zjavovať obdivuhodné Božie diela, ktoré Duch vykoná v Kristovi a v cirkvi. Po 722. Duch Svätý pripravil Máriu svojou milosťou. Bolo treba, aby bola plná milosti matka toho, v ktorom telesne prebýva celá plnosť božstva. List Kolosanom 2.9. Z čírej milosti bola počatá bez hriechu ako najponíženejšia zo všetkých stvorení a najschopnejšia z nich prijať nevýslovný dar Všemohúceho. Anjel Gabriel ju právom pozdravuje ako dcéru Siona. Zdravás, raduj sa. Keď Mária nosí v sebe večného syna, vo svojom chválospev vzdáva Otcovi v Duchu Svetom vďaky celého Božieho ľudu a teda cirkvi. Po 723. V Márii Duch Svätý uskutočňuje Otcov dobrotivý plán. Z Ducha Svätého Panna počne a porodí Božieho syna. Jej panenstvo sa mocou Ducha Svätého a viery stáva jedinečnou plodnosťou. Po 724. V Márii Duch Svätý zjavuje Otcovho syna, ktorý sa stal synom Panny. Ona je horiacim kríkom definitívnej teofánie, naplnená Duchom Svätým, ukazuje slovo v jeho krehkom tele a dáva ho poznať chudobným a prvotinám národov. Po 725. Napokon skrze Máriu začína Duch Svätý privádzať do spoločenstva s Kristom ľudí, ktorí sú predmetom dobrotivej Božej lásky. Ako prví vždy prijímajú Krista ponížení, pastieri, mudrci, Simeón a Anna, novomanželia z Kány a prví učeníci. Po 726. Na konci tohto poslania Ducha Svätého sa Mária stáva ženou, novou Evou, matkou žijúcich, matkou úplného Krista. Ako taká, zotrvávajúc,
s 12 jednomyselne na modlitbách, skutky 1.14, je prítomná na úsvite posledných čias, ktoré začne Duch Svätý na turíčne ráno zjavením cirkvi, kapitola Ježiš Kristus. Po 727. celé poslanie Syna a Ducha Svätého v plnosti času je obsiahnuté v tom, že Syn je už od svojho vtelenia pomazaný Otcovým duchom. Ježiš je Kristus, Mesiáš. Celú druhú časť vyznania viery treba čítať v tomto svetle. Celé Kristovo dielo je spoločným poslaním Syna a Ducha Svätého. Tu sa zmienime iba o Ježišovom prisľúbení Ducha Svätého a o dare Ducha Svätého od osláveného Pána. Po 728. Ježiš plne zjavuje Ducha Svätého až vtedy, keď bol sám oslavený svojou smrťou a svojím zmrtvých vstaním. Postupne ho však naznačuje už pri vyučovaní zástupov, keď zjavuje, že jeho telo bude pokrmom pre život sveta. Naznačuje ho aj Nikodémovi, Samaritánke a tým, ktorí sa zúčastňujú na sviatku stánkov. Svojim učeníkom hovorí o ňom otvorene v súvislosti s modlitbou a so svedectvom, ktoré budú musieť vydávať. Po 729. až keď prišla hodina, keď má byť oslavený, sľubuje Ježiš príchod Ducha Svätého, lebo jeho smrť a jeho zmrtvých vstanie budú splnením prisľúbenia daného Otcom. Na Ježišovu prosbu Otec dá Ducha pravdy, iného tešiteľa. Otec ho pošle v Ježišovom mene, Ježiš ho pošle od Otca, lebo Duch vychádza z Otca. Duch Svätý príde, budeme ho poznať, bude s nami navždy, bude s nami bývať, naučí nás všetko a pripomenie nám všetko, čo Ježiš povedal a vydá o ňom svedectvo, uvedie nás do plnej pravdy a oslávy Krista a svetu ukáže, čo je hriech, čo spravodlivosť a čo súd. Po 730. Konečne nadišla Ježišova hodina. Ježiš porúča svojho ducha do Otcových rúk vo chvíli, keď svojou smrťou víťazí nad smrťou, takže hneď, ako bol vzkriesený z mŕtvych Otcovou slávou, dáva Ducha Svätého, keď dýchne na svojich učeníkov. List Rímanom 6.4. Od tej chvíle sa poslanie Ježiša Krista a Ducha Svätého stáva poslaním cirkvi. Ako mňa poslal Otec, aj ja posielam vás. Jánovo Evanjelium 20.21. 5. kapitola. Duch a cirkev v posledných časoch. Turíce. Po 731. V deň Turíc, po skončení 7 veľkonočných týždňov, sa Kristova veľká noc završuje vyliatím Ducha Svätého, ktorý je zjavený, daný a udelený ako božská osoba. Kristus Pán hojne vylieva Ducha Svätého zo svojej plnosti. Po 732. V ten deň je plne zjavená Najsvätejšia Trojica. Od toho dňa je kráľovstvo, ktoré ohlasoval Kristus, otvorené pre tých, čo v Neho veria. V krehkom tele a vo viere už majú účasť na spoločenstve Najsvätejšej Trojice. Duch Svätý svojim príchodom, ktorý neprestáva, uvádza svet do posledných čias, do obdobia cirkvi, do zdedeného, ale ešte nezavršeného kráľovstva. Videli sme pravé svetlo, prijali sme nebeského ducha, našli sme pravú vieru. Klaniame sa nedeliteľnej Trojici, lebo ona nás spasila. Kapitola Duch Svätý, Boží dar. Po 733. Boh je láska a láska je prvý dar, ktorý obsahuje všetky ostatné dary. Táto láska je rozliata v našich srdciach skrze Ducha Svätého, ktorého sme dostali, Rimanom 5.5. Po 734.
Pretože sme mŕtvi, alebo aspoň zranení hriechom, prvým účinkom daru lásky je odpustenie našich hriechov. A je to práve spoločenstvo Svätého Ducha, ktoré v cirkvi vracia pokrsteným Božiu podobu stratenú hriechom. Po 735. Boh nám teda dáva závdavok alebo prvotiny nášho dedičstva, sám život Najsvätejšej Trojice, ktorý spočíva v tom, že milujeme, ako On miloval nás. Táto láska je princípom nového života v Kristovi, ktorý sa stal možným, lebo sme dostali sílu Ducha Svätého. Po 736. Vďaka tejto sile Ducha môžu Božie deti prinášať ovocie. Ten, ktorý nás naštepil na pravý vinič, spôsobí, že budeme prinášať ovocie Ducha, ktorým je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, zdržanlivosť. Galatianom 5:22-23. Duch je náš život. Čím viac sa zriekame seba samých, tým viac Duch pôsobí, aby sme podľa Ducha aj konali. Citácia: skrze Ducha Svätého sa dáva navrátenie do raja, vstup do nebeského kráľovstva a návrat do stavu adoptovaných synov. Dáva sa odvaha volať Boha svojím otcom, umožňuje sa mať účasť na Kristovej milosti, volať sa synom svetla a mať podiel na večnej sláve. Kapitola Duch Svätý a Cirkev. Po 737. Poslanie Ježiša Krista a Ducha Svätého sa uskutočňuje v cirkvi, Kristovom tele a chráme Ducha Svätého. Toto spoločné poslanie zapája veriacich v Krista do jeho spoločenstva s Otcom v Duchu Svetom. Duch pripravuje ľudí, predchádza ich svojou milosťou, aby ich pritiahol ku Kristovi. Zjavuje im vzkrieseného Pána, pripomína im jeho slová a otvára im ducha, aby chápali jeho smrť a zmŕtvych vstanie. Sprítomňuje im Kristovo tajomstvo predovšetkým v Eucharistii, aby ich zmieril a uviedol do spoločenstva s Bohom, aby im umožnil prinášať veľa ovocia. Janovo Evangelium 15:5-8-16. Po 738. Poslanie cirkvi nie je teda pridané k poslaniu Krista a Ducha Svätého, ale je jeho sviatosťou. Cirkev je celým svojim bytím a vo všetkých svojich údok poslaná ohlasovať, dosvedčovať, aktualizovať a šíriť tajomstvo spoločenstva Najsvätejšej Trojice. O tom sa bude hovoriť v nasledujúcom článku. Citácia: znova tvrdíme, že my všetci, keď sme prijali jedného a toho istého ducha, totiž Svätého, určitým spôsobom sa spájame aj navzájom, aj s Bohom. Lebo hoci sme jednotlivo mnohí a hoci Kristus spôsobuje, aby v každom z nás prebýval Otcov a jeho duch, je iba jeden a nedeliteľný duch, ktorý tých, čo sú navzájom rozdielní, spája skrze seba v jedno a spôsobuje, aby bolo všetkých vidieť ako čosi jedno v ňom. Lebo ako sila Svätého Kristovho tela robí spoluúdmi tých, v ktorých je, myslím si, že vo všetkých prebývajúci jeden nedeliteľný Boží duch takisto spája všetkých do duchovnej jednoty. Koniec citácie. Po 739. Pretože Duch Svätý je Kristovým pomazaním, Kristus, hlava tela, ho rozlíva do svojich údov, aby ich živil, uzdravoval a usporadúval v ich vzájomných funkciách, aby ich oživoval, posielal vydávať svedectvo
a zapájal do svojej obety Otcovi a do svojho príhovoru za celý svet. Prostredníctvom sviatosti cirkvi Kristus udeľuje údom svojho tela svojho svätého ducha a posvetiteľa. O tom sa bude hovoriť v druhej časti katechizmu. Po 740. tieto obdivuhodné Božie diela, ktoré sa dávajú veriacim vo sviatostiach cirkvi, prinášajú svoje ovocie v novom živote podľa ducha v Kristovi. O tom sa bude hovoriť v tretej časti katechizmu. Po 741. duch prichádza na pomoc našej slabosti, lebo nevieme ani to, za čo sa máme modliť, ako treba, a sám duch sa prihovára za nás nevysloviteľnými vzdychmi. Rímanom 8.26. Duch Svätý, tvorca Božích diel, je učiteľom modlitby, o tom sa bude hovoriť v štvrtej časti katechizmu. Zhrnutie. Po 742. Pretože ste synmi, poslal Boh do našich srdc ducha svojho syna a on volá Abba, Otče. Galatianom 4.6. Po 743. Keď Boh od začiatku až do skončenia čias posiela svojho syna, posiela vždy aj svojho ducha. Ich poslanie je spoločné a neoddeliteľné. Po 744. V plnosti času Duch Svätý završuje v Márii všetky prípravy na Kristov príchod k Božiemu ľudu. Pôsobením Ducha Svätého v nej Otec dáva svetu Emanuela, ktorého meno znamená Boh s nami. Matúšovo Evanjelium 1.23. Po 745. Boží syn je posvetený za Krista, Mesiáša, pri svojom vtelení pomazaním Ducha Svätého. Po 746. Ježiš je svojou smrťou a svojím zmrtvých vstaním ustanovený za pána a Mesiáša v sláve. Skutky 2.36. Zo svojej plnosti vylieva Ducha Svätého na apoštolov a na cirkev. Po 747. Duch Svätý, ktorého Kristus, hlava, rozlieva do svojich údov, buduje, oživuje a posvecuje cirkev, ktorá je sviatosťou spoločenstva Najsvätejšej Trojice a ľudí.